Very nice in body, a beautiful color, very nice rosettes. Really nice adult female. She will be my nomination for this. Že história výstav v Bratislave je veľmi dlhá. V podstate novodobá história je od roku 2002, kedy sme začali robiť výstavy v našom novom zložení. V katalógu máme okolo 240 mačiek, v sobotu bude posúdených približne 200 mačiek a v nedeľu 150. Vystavovateľov je asi 130, čiže niekto prinesie jednu mačku, niektorí viacej, aj 4-5. Na našej výstave posudzuje 5 medzinárodných porodcov. Pani z Fínska, máme našu posudzovateľku zo Slovenska, z Česka a dvoch posudzovateľov z Holandska. Najvyšším ocenením, čo sa týka titulov, je Supreme Champion. To je medzinárodné ocenenie FIFA. To je najvyššie ocenenie, ktoré mačka môže získať vo svojej výstavnej kariére. Ale na výstave najvyššie ocenenie je tzv. Best of Best, že najlepší z najlepších. Toto je britská krátkosrstá mačička, čiernostrieborná mramorová. Má 9 mesiacov, je to jej 5. výstava, je mladá, v triede mladých sa umiestnila, dnes dostala Best in Variety ocenenie a je nominovaná do show. To trvá ešte. Práve, ja mám to pre mačky. My sa ich žijeme, ale testujeme.